Idem. Nejdeš tým nogom až do chytku. Neviem, sorry. Skok malý. Ale meter môže mať. Meter, no. Skok není možno nevidieť, lebo je ráno. Možno je ráno. Tak po obede, alebo... Stala do školy. Tak po obede. Tu sme bol na priehrade. Tak nikoho není. Ja viem. No okrem hentoho, počkaj. Ak vidíte, tam je človek. Aj tam je autoškola. Dobre, poď. Dobre, idem to natočiť a potom môžem dole. Včera sa tu sankovali, prídete do Hrubového na priehradu. No. Ja vyjadam. Hromák chceli z tohto kopca. Až tak tu dole. To šmíka. No. Od henta, od dola. No ne, choď dole. No, choď. Dobre, idem. Teraz som sa šmykla. Počkaj. No. Dobre, mám slámka, to dal. Ja. Fajnové, ty kokos, dobre si to urobil. Ale nedal som tu otočku. To je jedno, to nevadí, ale hlavná vec, že budeš populárny. Ale ne, sorry, robím si srandu. Dobre, tak čaute. Čau.